Poď. Počkaj. Suka, jebana, skurvená. On sa neotvára. To som si všimol, lebo maličík máme si doma malý. Kryčo. Víš, kdo má klíže? Ještě já vím. Já čekám jenom, co oni budou dělat. Lašu. Zavře. Nie, to už na švýšku to nedrží. A potom maliček mám doma mani. Ten, čo je pod ním, je dojebaný. Pár sa smáš? Videl si, aký kľud začal? Tak to neviem. Toto, ja chcem zaťka bývať. Čo ti tam je, keď sa najedeš? Vy buzeránky. Ja sa chcem... A na koľku? Dáš platiť kursa. Mám je za 5. Ale dobré. Dobre. Nie, chlapci. Nie, vylož to. Ja tu chcem ešte bývať 7 dní. Ale nie je problém. Neboj sa zakryť. Lašu, to nic není problém. Peter. Aký je... Peter. Sám vieš, že je to kokotina. Chvíľu sa otvoria. Nie? Jo. Ba. Jo. To jsou kokoti. To bolo na Slovensku do piči, ale nemá tu kde bývať. Kurva. Tady je dost hotelů, neboj. Prosím? Je tady hodně hotelů, neboj. A kde sú? Je strašně šťastná, že jste nejeli k Peťkovi domů. On si stále počuť. To je z tej poslední zemi. Chlapci, prosím, vyložte. Na pokorské bývame. Na 8. Nie, videl kamoško, ja ti tu dám, ja ti tento kávoš donesem do izby, že by sa potrskal. Moment, stoj, chudý, nehyb sa. Nehyb sa. Nehyb sa. Na Peťke? Na Peťke. Ideme na Peťku. Počkáme vás hore na Peťke, ne? A potichu choďte. Plaču som tu kámo. Ticho držu. Plaču mi to. Držu. Vadí mi to. Drž piču. Drž piču. Vadí mi to. Je to kovy. To za kokotný slovenský. Strižaj na... Drž piču. Peťka. Už tlačam ako matku. Svoju mamu som takto stlačal, keď som jebal klitoris. Čo?